Je až neuveriteľné, ako dokáže jedna akcia spojiť 16 obcí okresu, a to cez folklór. Ten totiž bol dominantný v projekte Poznaj svoj kroj pod gestiou Ľubovnianskeho osvetového strediska. Nádherné fotografie predstavili v galérii Provinčný dom. Zistili sme, že na našich obciach žije množstvo takých šikovných ľudí, ktorí sú ochotní sa zapojiť do tohto projektu, sú ochotní zbierať ľudové kroje, sú ochotní ísť za tými staršími ľuďmi, ktorí, ako som už dneska aj hovoril, nám vymierajú na obciach, a vlastne títo všetci ľudia dali dokopy obrovské množstvo krojov. Sami my ľudia, ktorí poznáme ten región, sme boli prekvapení, koľko druhov krojov máme na našich obciach. Krása ľudových tradícií sa predstavila aj reálne a bolo sa na čo pozerať. Ja charakterizujem nevestu. Nevesta má oblečený, má kanafasku, fartuch, opliča, brúšľak, takisto má partu a lup. Tento kroj sa nosil do cerkvy. To v nedeľu, taký nedeľnejší kroj. Vizitka, toto čo mám na sebe, je to vizitka. Fartuch čierny, je to potlačaný. Tento fartuch je storočný. Po kom ho máte? Po mame, takže ešte mame už to dala, babka, prababka, a to tak sa dedí. Hlavne tie potlačové fartuchy, všetko sa dedí, lebo teraz už málo toto robí. A to je z plátna, to je z tkaného plátna. Poď si k tej šatke, musí byť tak zaviazaná? Áno, takto musí, nikdy tak nie. Ale prečo? To vždy taká, to také boli paradnice, dievča, ženy. Vždy to tak muselo byť. Nesmelo byť do onoj, jak pionierská šatka, ale takto, vždy takto musela mať. A táto šatka je tiež storočná. Lebo toto je typické jakubianské, nielen v Jakubano, lebo to aj v Šambrone nosia, ale s tými ružovými krajikami to sa berú tie šatky iba na veľké sviatky. Vediem k tomu aj svoje deti, takže určite do budúcna budeme v tom pokračovať. Autor fotoprezentácie mal pritom svoje zážitky. Čo mňa naozaj pri tom fotení prekvapilo, tá rôznorodosť krojov a aj tá generačná genéza a odhalenie tých informácií o tom, že kam do histórie siahajú tie naše odevy a ako sú dneska vlastne dochované, ktoré ešte kdekoľvek nájdeme. Napríklad pre mňa z tých tu vystavených je veľmi zaujímavá fotografia tohto pána v tomto odeve, tak ako bol s tou fajkou v ruke a s tým kijakom, je niečo famózne. A to ešte nie je definitívna bodka. Ďalším výstupom by mala byť web stránka Poznaj svoj kroj, kde by sme postupne pridávali všetky fotografie, ktoré sme nafotili, a to aj pre účely, ja neviem, výučby, pre účely rôznych prác a odborných tém. No a samozrejme, hlavným výstupom, ktorý by sme chceli docieliť, je vydanie encyklopédie krojov okresu Stará Ľubovňa. To by bolo veľmi akože taký zaslužný čin, ale vidím to ešte na niekoľko rokov, ale verím, že keď sa to nám nepodarí, tak sa to možno podarí nejaké generácii za nami.